Na hrade Beckov odovzdali aj tento rok prestížne ocenenie Beckovské slnko. Tohtoročnou laureátkou sa stala známa astrobiologička. Tá patrí medzi najvýraznejšie slovenské vedecké osobnosti. V krásnom prostredí hradu Beckov sa každoročne koná výnimočné podujatie Beckovské slnko. Ide o prestížne ocenenie, ktorého cieľom je vzdať úctu osobnostiam, ktoré svojou prácou, talentom a životným dielom významne prispeli k rozvoju kultúry, športu či vedy. Beckovské slnko je oceňovanie osobností, ktoré zviditeľňujú Slovensko najmä v zahraničí. Tento rok sa veľmi teším, pretože už oslavujeme, alebo teda budeme udeľovať 12. Beckovské slnko. Počas jednotlivých ročníkov si ocenenie prevzali viaceré známe osobnosti. Medzi laureátov patrili napríklad Emília Vášáriová, Matej Tóth či fotograf Filip Kulišev. Do tejto spoločnosti sa pridala aj tohtoročná laureátka ocenenia, astrobiologička a vedkyňa Michaela Musilová. Veľmi si cením, že som dostala takéto uznanie a je skvelé, keď ľudia si všimnú moju prácu, čo sa snažím robiť pre Slovensko, aj na Slovensku, ale aj v zahraničí. Takže si toto veľmi cením a je to také unikátne ocenenie tuto na Beckovskom hrade. Mišku Musilovú sme mali v databáze ľudí, ktorých vyhľadávame a chceme oceniť už niekoľko rokov. A tento rok sme sa rozhodli, že to bude práve ona, pretože je naozaj výnimočná osoba, ktorá ešte v svojom veľmi mladom veku už naozaj dosiahla obrovské výsledky. Je pre mňa veľkou cťou byť uznaná spolu s ľuďmi ako Ivan Bela, ktorý bol od malička môjim veľkým hrdinom, takže je to úplne úžasné byť v spoločnosti takých ľudí. Michailu už od detstva fascinovala príroda, sopky a otázka, či existuje život mimo Zeme. Táto zvedavosť ju priviedla k štúdiu astrobiológie. Už ako 8-ročná som spoznala vesmír a hlavne to, že možno existujú niekde mimozemšťania. A to bola taká tá iskrička, čo ma tak naštartovala. A odtedy som vedela, že chcem nájsť nejaký spôsob, ako sa venovať tomuto výskumu a ideálne pracovať aj pre NASA. Netušila som, že ako na to, takže som si musela tú cestičku vybudovať sama, ale podarilo sa mi to a už ako 21-ročná som prvýkrát pracovala pre NASA. Počas štúdií získala vzdelanie na prestížnych univerzitách. Najväčšiu medzinárodnú pozornosť získala ako riaditeľka výskumnej stanice HiSeas na Havaji, ktorá stimuluje život astronautov na Marse a Mesiaci. Za sebou mám teraz vyše 30 simulovaných misií na mesiac a Mars ako veliteľka, čo je svetový rekord. Nikto zatiaľ toto nedosiahol, takže na to som veľmi hrdá, že sa mi to podarilo. Ale možno najviac si na tom cením to, že som vďaka tejto práci mohla priniesť veľa slovenských projektov, aj študentov, aj rôznych firiem a akademických inštitúcií práve zapojili do svojho výskumu a takto vytvoriť pre nich unikátne príležitosti, ktoré predtým nemali. Vďaka simulovaným misiám môžu vedci skúmať, ako by si astronauti poradili s každodenným životom na Marse. Tieto misie majú napodobniť to, aké je to žiť a pracovať na mesiaci na Marse. Takže nejde o samotný ten let na Mars, ale ide o ten prvý pobyt, keď skupinka 6 astronautov budú uzatvorení v takej malej bubline a von môžu ísť len v skafandri, jesť môžu len také liofilizované astronautské jedlo. Všetko je to limitované, všetko vidieť, počuť a takéto raz bude, takže musíme ľudia na to poriadne pripraviť, ak chcú ísť napríklad na 3-ročnú misiu na Mars. Projekt Beckovského slnka pripomína, že úspech, talent a poctivá práca si zaslúžia verejné uznanie. Chceme takisto motivovať mladých ľudí, aby videli, že dajú sa dokázať výsledky. Nie je to len o známostiach, o kontaktoch alebo o peniazoch, ale je to naozaj o húževnatosti samotného človeka. A Miška je práve tá, ktorá to dokázala a môže byť vzorom pre všetkých mladých ľudí. Martin Pápaj, Teatry.